a alkoholu a podobne k pičovi, pretože celý život som nebral takéto veci, iba som makal na sebe. Takže toto je môj odkaz tohoto koncertu. A ešte odkaz tohoto koncertu je taký, že nebuďte rasisti. Žiadna nadradená rasa neexistuje, všetci sme si rovní. Gáčo povie, že cigán smrdí, ale cigán povie na gáča, že smrdí. Každý má svoju typickú vôňu. Jeden má ríšavé vlasy, jeden je jebákový, ďalší je černý, jeden sa opaluje na červeno, jak prasa. Takže na to vôbec nezáleží. Keď ma rozpáraš, tak mám také isté čreva. Na záchode, keď cerem, tak mám také isté hovno, ako hociaký gáčo. Rasisti boli hitlerovci a podobní skinheadi vyjebali, takže nenávidím rasistov. OK. Ďakujem za tento pekný večer, som veľmi rád, že som tu s vami mohol byť. Musím ísť preč, pretože mám ďalší koncert, ale budem spomínať na to, že v Náchode, keď som sa objavil, tak mám na to dobré spomienky, pretože tu bola perfektná atmosféra. Náchod, díky. O poštári záver, telegrámo záver. OK, máte sa pekne, čaute! Takže já děkuji rytmu svoji a my rozhodně nekončíme, my vlastně teprve začínáme. Už za malou chvíli hodí světka a talentmánie, takže se máte na co těšit. Takže si připravte hlasivky.